Dámy, viete, aký je rozdiel v micelárnej vode a toniku? Alebo čo vlastne použiť na očistenie pleti, tak aby to bolo správne? Veľa z vás sa určite stretlo s micelárnou vodou, bolo ohľadom toho veľmi veľa reklam, istú dobu to bol veľmi taký pretlačaný produkt a micelárnu vodu vlastne máme aj my, hej, vyzerá takto. A ja sa priznám, že ja som bola v šoku, keď Mary Kay prišla s micelárnou vodou kvôli tomu, že dovtedy som bola učená, že micelárna voda obsahuje micely, ktoré sú aj v prácich práškoch a práci prášok má za úlohu odstrániť škvrnu, takže je taký agresívnejší, takže vlastne aj tie micelárne vody, že sú na pleť agresívne, že akože všetko nám teda majú z tej pleti odstrániť, ale že pri dlhodobom používaní to nie je dobré, že pleť môže byť citlivejšia, takže boli ohľadom toho rôzne aj negatíva. No a potom prišla Mary Kay s micelárnou vodou a ja som ostala v šoku totálnom, že prečo, hej. Takže vysvetlili nám to, že tá naša micelárna voda je iná, je jemnejšia, je hydratačnejšia, ale neodporúčajú ju aj tak používať akoby denodenne na čistenie pleti samostatne. Hej? A toto je presne teraz ten dôležitý krok, že niektoré ženy si s micelárkou odlíčia aj oči, aj tvár a vlastne už pokračujú potom nejakými sérami, krémami, takže normálnou svojou rutinou, ale nestačí to. Ideálne je na oči používať zvlášť odličovač očí. Tento náš vlastne, neviem, či to teraz vidno, je taký dvojfázový, ktorý obsahuje aj silikón lekárenský, takže vlastne vyživuje myhalnice, nevypadávajú, rýchlejšie rastú, sú pevnejšie a tým, že on sa nedokáže vstrebať do kože, tak sa vlastne odparí z toho oka a nezavadzia tam. Takže ja ako dlhé roky používam odličovač očí, naozaj, že len na tie očka zvlášť, aj keď máte citlivé oči. Potom teda môžete urobiť, u nás to volajú, že 0. krok, micelárnou vodou na tamponiku si vlastne pretrete tú tváričku a všetka tá prvotná nečistota, make-up proste ide dole z tej pleti. Stačí toto robiť inak večer, takže večer sa vlastne dokážete tým ako keby tak viac odlíčiť. Ráno tam nie je zase až toľko toho, nemáte tam ten make-up, takže ráno napríklad vôbec micelárku netreba. No a teda ako hovorím, že 0. krok práve kvôli tomu, že celkovo, čo sa týka starostlivosti o pleť, tak my by sme sa mali umývať aj vlastne v umývadle s vodou. To znamená, potom je ideálne použiť krok číslo 1, ktorý je vlastne buď čistiace mlieko alebo čistiaci gel, pena, to si môžeme povedať v ďalšom videu, aké máme všelijaké. A tu je vlastne dôležité to, že ide to na mokrú pleť, vy si to s tým vyumývate ako s takým mydielkom, opláchnete to tou vodou, to je veľmi dôležité, lebo pri tých micelárkach tam sa nám vlastne stáva, že keď ideme s tým tamponikom, tak ono nám to zbiera tú nečistotu iba na určité miesta, aký pohyb sme my vlastne naučené robiť a tam potom sa nám to tam ako keby ukladá, hej, takže neskôr sa to môže prejaviť, že tam budete mať nejaké zápaly alebo proste tá pleť tam bude inak vyzerať, ako teda keď sa umývate komplet celá aj v umývadle s tou vodou, takže toto sa určite odporúča. No a potom ešte existujú teda tonika alebo pleťové vody, ktoré sú vyslovene na dočistenie, keď vám tam ešte niečo zostane, vyrovnávajú pH, pretože už len voda z umývadla má iné pH, takže aby tá pleť bola spokojná a hydratujú. Takže ja osobne zbožňujem tonikum, ja sa priznám, že ja micelárku používam ozaj málo, keď naozaj mám pocit, že potrebujem proste, ja neviem, mám večerný make-up, potrebujem to rýchlejšie dať dole, viacej sa očistiť, alebo keď proste nemáte tú vodu pri sebe, tak áno, vtedy si dám tú micelárku. Keď fitko riešite napríklad a počas dňa sa chcete ešte odlíčiť a zase nalíčiť, tak OK, vtedy si ju dajte. Ale ja vlastne bežne používam čistenie teda s tou vodou a potom vlastne tonikum, ktoré mi dočisťuje pleť. Takže aby ste vedeli, že aké sú v tom vlastne rozdiely a nečistiť sa teda len tou micelárkou, aby ste nemali potom neskôr problémy s tou pleťou, hej, takže to je moje odporúčanie.